Tak si sadnite, nalejme si čistého vína, vyložíme karty na stôl. Počúvajte, chcem sa vás opýtať, vy ste tak voľa ako optimista alebo pesimista? A čo tak zhurta? Sa vás len pýtam, chcem vedieť, na čom som. Ste tak voľa ako optimista alebo pesimista? A čo sa robia, nejaké zoznamy? Alebo... Chcem vedieť, na čom som. Ste optimista alebo pesimista? Aha. A vy? Čo je? No ja viem, čo som, ale ja sa pýtam vás. Ste optimista alebo pesimista? Tak poďme. A iná možnosť by nebola? Aká iná možnosť? Filatelista. Filatelista má tiež iba dve možnosti. Filatelista optimista alebo filatelista pesimista. A vy ste optimista alebo pesimista? No tak? Áno. Čo áno? Áno, optimista alebo áno, pesimista? Aj treba aj konkretizovať. Čo ste ma pritisli k múru? Samozrejme. Pri múre sa najrýchlejšie ukáže, či je človek optimista alebo pesimista. Počkajte, čo sa tam môže ukázať pri múre, keď na vás mieria? No, živo si to predstavte, stojíte pri múre, mieria na vás, o chvíľu sa ozve povel páľ a vy čo? Čo by som ja tam robil? Ja to som ja tam? No tak moment, tak ja tam stojím. Oni mieria. Medzi nami múr. Múr! Múr je za vami. Joj, ale to som sa blbo postavil. Tak stojíte tam pri múre, mieria na vás a vy čo? Tak sa dívam, či tam nemám nejakého známeho. Nie, žiaden známy. No, tak stojím a dúfam. No, dúfam a keď vidím, že je už úplne zle, začnem veriť. To je ono! To som chcel počuť. A čo? Čo veríte? Že nemajú náboje. A čo keď majú? To sa ešte uvidí, zatiaľ len mieria. Takže vy ste optimista. Áno, vždy som bol optimista. No prečo ste sa hneď nepriznali? Ja až taký optimista zase nie som. Takže vy ste opatrný optimista. Ale optimista, ja kedykoľvek sa do čohokoľvek pustím, ja do poslednej chvíle verím, že to nevyjde. Tak toto vám závidím. Toto je to, čo ja nemám. Mne chýba pevná viera. Ja som pesimist. Celoživotný pesimist. Celý môj životný názor je hlboko pesimistický. Ja neverím. Ja neverím aj teraz. Ja neverím, že nám niečo môže prekaziť ten nádherný deň radosti. Lebo ste pesimista. Ja som optimista, ja verím, že to nevyjde. A ja neverím, že nám to môže niečo prekaziť. Neverím. Ja som pesimista. Ja neviem, kde sa to vo mne vzalo. To je, hádam, vrodené. Toto je plné pesimizmu. Dalo by sa s tým môjim pesimizmom niečo urobiť? Možno, že keby ste zašli za nejakým špecialistom. Vy máte, počkajte. Mám jedného známeho, vyštudoval na univerzite tú kombináciu optimizmu s pesimizmu. To nie je zlá kombinácia. No, rozhodne lepšia ako pesimizmus telocvik. Ale vidíte, ja neverím, že mi ten váš špecialista pomôže. Ste pesimista, ja verím, že vám nepomôže. No však ja som sa práve pre ten váš celoživotný optimizmus na vás obrátil, keď som začal pripravovať tento nádherný deň radosti. A už vtedy som veril, že to nevyjde. A vyšlo mi to. Nevyšlo to. Čo? A vy z toho máte radosť? Áno. Hanbíte sa. To je hanba mať radosť, odkedy je to hanba, veď vy sa usilujete o to isté, akurát, že vám to nevyšlo a mne hej. Ja sa usilujem o to, aby sme sa radovali všetci z toho, že to vyšlo a nie, že to nevyšlo. No tak každý máme iné gusto. Mňa napríklad poteší, keď niečo nevyjde. A to by ste sa čudovali, radujem sa v jednom ťahu. Veď dovolte, ale aký to má zmysel, keď niekomu niečo nevyjde? No tak zmysel to nemá. Ale tá radosť. A okrem toho je to príležitosť k družnosti, lebo cudzí neúspech ľudí spája. Nevyšlo mu to chudák. To som to vedel od začiatku. Že aj deň radosti. Deň radosti, to je pekná kravina. Ja sa budem radovať, keď si on zmyslí, nie? Ak dovolíte, ja sa budem radovať vtedy, kedy ja budem povedz, chcieť. čo sa tu mám radovať? Čo? No, to by som aj ja strašne rád vedel, z čoho sa tu mám radovať. Z toho, že mi padol Bad Kaštajn? Vám padol... Hej, mu padol Bad Kaštajn. Padol mu Bad Ako Kaštajn. družne sme si podebatovali, boli sme zajedno.
A v jednote je sila, to nemôžete poprieť. Veď si len predstavte, že by vám to bolo vyšlo, tak by sme nemali o čom debatovať. A zrazu neúspech, fiasko, a je o čom hovoriť. Je čo analyzovať. Je sa na čo tešiť. Na čo sa mám tešiť? Na čo? Však je koniec, ale nie? nepredbiehajte. Perspektívne je možné, že v budúcnosti vám to opäť nevyjde. Ale ja neverím, že mi to nevyjde, neverím. Ale prečo? Veď stačí zopakovať tie isté chyby a bum! Ja som nejakú chybu neurobil. Nie? Nie. A prečo vám to teda nevyšlo? No, to keby som vedel. Všetko do detailov premyslené. Som mal podávať horúci guláš, tam mal papagaj vyťahovať horoskopy, tam sa mala predávať cukrová vata, tam mal byť cieľ orientačných pretekov, všetko do detailov som mal premyslené. Tak áno, ešte som nebol pevne rozhodnutý, či tam okolo Levočí, alebo okolo Súča. To je pravda. To som nebol pevne rozhodnutý. Ale kde sa stala chyba? Kde? Akú chybu som urobil? V čom bola tá chyba? V čom? Asi v tom, že ma to vôbec napadlo. A taký veselý chlapík to býval. Škoda ho. Snívalo sa mi, tuším včera v noci, že z abecedy zmizlo zo pár písmen. Asi ich niekto potiahol. Dnes sa ľudia ulakomia na všetko. Keby tak zmizlo Q alebo V, nič vážne by sa nestalo. Abeceda by nestratila svoju tvár. Zmizlo však A a zmizlo Z. A písmenám sa zrútil svet. Ako keď v kalendári chýba december a január. Zoštilizujte obyčajnú vetu, keď abeceda nemá hlavu ani petu. Bez hlavy je dosť ťažko žiť. Bez pety ešte ťažšie. Bezhlavá abeceda padá z nôh. Prekliatý sen o abecede už od včera mi nedá spať. A kým zas budem pod obraz, rád by som skúsil aspoň raz odrezať hlavu, odseknúť petu, prevrtať koleno, pricviknúť prsty. Tým, čo sa na mňa milo usmievali a za chrbtom mi kradli ideály. A teraz každý boží deň som ako abeceda bez písmen.